Keď sme písali slohové práce, že čím chceme byť, a tak ja som chcel byť pilot alebo hrnčiar. A keďže môj otec mal takú možnosť, že pracoval vo výrobných družstvách, tak vedel nám vybaviť exkurziu ešte do starého závodu ľudovej majoliky v Modre. Mňa uchvátilo, keď sme prišli do tej starej dielne, kde to páchlo hlinou. Tí starí majstri ešte tam stále boli a točili za tými kruhami a proste to ma úplne ako oslovilo vtedy. No a tak som si povedal, že budem hrnčiar. Tam som sa dozvedel prvýkrát, že ako vlastne vznikla keramika v Modre, čo bolo akoby jej podstatou. Korene boli práve u tých habánov. A trošku sa tak zaznával ten habánsky dekor a nerobil sa, lebo nebol populárny. Ale mne sa práve ten dekor ľúbil. Práve on bol niečím iný. A som si povedal, že ja raz budem robiť habánsku keramiku a ja chcem robiť modránsku majoliku. Ísť v šlapajách habánov. Potom som si tak sám chodil po múzeách a študoval som si ten vzor a hľadúval som, že kde by som videl tie staré veci, lebo tie boli proste iné. V 93. sa mi to podarilo dostavať, ten ateliér, tak som začal vo svojom ateliéri pracovať. Nejak tak som zistil popri tom, že samému je otupno, tak som išiel prehovárať Tatianu. Ja som ju stretol, keď som prišiel na učňovku. A tak som vedel, že ona pekne maluje a sa mi páčila jej malba. A hovorím si, no, keby som takú maliarku prehovoril, to bolo super. Tak sa mi to tak javilo, že by to bolo snáď lepšie, keby ona malovala, ja by som sa venoval len točeniu. A popri tom, ak by bol čas, sa venoval aj malovaniu. Lebo zase od nej by som sa naučil zase iné veci. No a tak najprv trošku váhala a tak, ale potom sa nechalo prehovoriť, že však vyskúšame. No a tak skúšame už doteraz 30 rokov, skoro už skúšame. No a keď vyjde čas, tak rád si aj zamalujem. Mňa to baví aj malovať. Takže mám z každého trochu a potom ma to možno trošku viac náplňa, ako iba jednostranne robiť, že iba malovať alebo iba točiť. V tej pestrosti je to také zaujímavé a ešte zaujímavejšie je to vtedy, keď môže človek tvoriť. My sme na to hrdí, že sme to vlastne ako keby udržali. Lebo my sme zachovali jednak tradíciu, jednak sme do toho posunuli kus seba a myslím si, že máme byť na čo hrdí, lebo my sme si vždy hovorili, že našou úlohou je ľudí aj vychovávať.